Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. Dnes vám ukážem, ako si môžete uháčkovať detskú deku. Vidíte veľmi krásny vzor, stĺpiky zo zadu a spredu háčkované striedavo. Veľmi jednoduchý vzor. No a ukážem vám o chvíľočku, akú vlnu som použila. Minula som 8 klbiek vlny dohromady. Vždy som háčkovala s dvomi súčasne. Deka má 70 na 50 cm a všetko uvidíte o chvíľu. Takže začneme vlnou. Je to vlna Univole. Je to mentolovo zelená farba číslo 4. 70% polyakrylu a 30% polyamidu, 50 gramov má klbko a 150 metrov dĺžku. Háčik 3,5 až 4,5. No a ja to budem robiť tak, že budem háčkovať dve klbka súčasne a použijem háčik číslo 6. Funguje to krásne. Už som to skúšala aj na iných bábetkovských dekách. Vytiahnem si zo stredu vlnu. Už mám obidve klbka začaté a môžeme začať reťazkou. Nahodím si toľko očiek, až kým nedosiahnem dĺžku, ktorú by som chcela mať. No a môžete pracovať s kratšou alebo dlhšou stranou ako prvou. Bude to obdĺžnikové, takže je to na vás. Nahodíme si reťazku a premeriame, aby ste mali dĺžku, ktorú chcete mať. Takže robíme očka. Ak ich bude priveľa, vypárame, ak málo pridáme. Ja som si reťazku premerala, má približne 90 cm. To je pekná dĺžka na tú dlhšiu stranu. No a môžem pokračovať. Urobím si ešte 3 doplnkové očka na výšku, nahodím a zapichnem do štvrtého očka od háčiku, to je toto očko. Vytiahnem vlnu a uháčkujem dlhý stĺpik cez dve očka, nahodím a zasa cez dve očka. No a prvý dlhý stĺpik je hotový. No a znovu nahodím, zapichnem, vytiahnem vlnu, háčkujem cez dve a cez dve očka. No a takto až na druhú stranu. Prvý riadok mám hotový, toto sú všetko dlhé stĺpiky. No a teraz sa otočíme na druhú stranu, budeme pokračovať druhým riadkom, no a tu príde ten trik. Urobím si 3 očka na výšku, otočím a začnem so vzorom. Ide to jednoducho, háčkujem dlhý stĺpik, ale tak, že som si nahodila a nezapichnem do očka, ale idem tu poza dlhý stĺpik predošlého riadku. No a tu uháčkujem dlhý stĺpik, takže som vzadu a teraz urobím trošku inak. Takto si prejdem, samozrejme najskôr nahodím a teraz zo zadu dopredu. Prevlečiem si dve očka a urobím ďalší dlhý stĺpik s opačným efektom. Takže tu ide tak a keď to otočím, tak je to na opačnej strane rovnako. Len teda naopak. A takto to budem striedať. Ešte vám to ukážem. Nahodím, idem cez ten stĺpik, vytiahnem vlnu, cez dve očka a cez dve očka. No a teraz si nahodím, ale idem opačne, zozadu dopredu, prejdem popred stĺpik dozadu, ale tam vzadu si vytiahnem vlnu a háčkujem cez dve očka a cez dve. No a takto vzniká ten vzor. V podstate sú to len stĺpiky, ktoré sa háčkujú spredu a zozadu a takto sa striedajú. No a takto budem pokračovať opäť až na koniec riadku. Potom vám ukážem, ako to vyzerá, ako pokračujeme. Takže ja som pokračovala s niekoľkými ďalšími riadkami. Myslím, že už veľmi pekne vidíte vzor, krásne sa strieda. To, že sú háčkované tie stĺpiky spredu a zozadu. No a krásne striedajú aj takto cez seba. Ukážeme si to. Začnem každý riadok tromi reťazkovými očkami
a mám tu toto očko, ktoré prechádza cez to, čiže stĺpik je háčkovaný. Tak, čiže ja to teraz musím urobiť takto naopak. Zozadu, dlhý stĺpik, no a má ten efekt v riadku nad tým. No a teraz pôjdem spredu, dozadu, očko nechám predu a tu robím dlhý stĺpik. Čiže vždycky robíme opak toho, čo vidíme v predošlom riadku. No a stále to takto striedame a pokračujeme v takomto krásnom vzore. No a až do konca deky, kým nedosiahnem dĺžku, ktorú chcem mať. No a medzičasom je deka naozaj krásne veľká. Minula som 8 klbiek vlny medzičasom, čiže 4 krát po 2 klbká. Deka má približne 50 cm na výšku, alebo teda na tú kratšiu stranu. Vidíte, ako vyzerá ten vzor? Krásne sa to prelína cez seba. Mne sa to fakt páči. Je to krásna, kompaktná štruktúra, krásna, hebučká, jemná deka. Dúfam, že sa vám tento nápad aj vzor páčili. Ak áno, môžete mi pod videom nechať palček hore. Možno máte chuť odoberať môj kanál, v tom prípade stlačte tlačidlo odoberať a ak stlačíte aj ten zvonček, už nezmeškajte žiadne moje nové video, pretože dostanete upozornenia. Tu hore si ja zatiaľ urobím slučku, odstrihnem zvyšok a zašijem. Deka bude hotová a my sa uvidíme na budúce. Ahojte!